Takže vidíte, aké máme počasie. Dneska ideme vyskúšať, či nám motorky vlezú do dodávky. Včera som doviezol dodávku od Adrianov Service týmu. Takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Dúfam, že Ferry nejde na motorke. Neviem sa mu dovolať, lebo vonku sneží. Dúfam, že zohnal nejaký odvoz. S Andrejom som hovoril a ten už má motorku naloženú na prívese a už sú na ceste, takže sa uvidíme pri dodávke. No čau, blázen. Nezabil si sa? Som ti volal. Ináč vynikajúca jazda. Hej. No. Tu je to, u nás je asi tak toľko snehu. Spravím tu Arega. Tak hezky zašrapnelový. Pokrstené. To čo sa stalo? Prepadla dozadu. Jak dozadu? Tak no, spadla dozadu. To ste zle uviazali? Slovenské rozbité cesty. Nie, uviazané bolo dobre, len som nabehol na jamu rýchlo a prepadla vlastne.